Jednému kokotovi minul to máš dufek, lebo predo mnou vyžral celý bufet. Počúvaj ma ty, jebek, odkopnem ti cecek. Však si ako balón, väčší ako barón. Mal by si ísť na trón, veď skoro zaberáš vyjebaný región. A to je iba začiatok, si viditeľný aj z dialog. Aj keď sa domov valíš, za to ešte zaplatíš. Jako vchádzaš do vily, víta ťa mamka ako čili. Máš ešte vypnutý kokot, zase se stretnutý. Keď ťa volám hrať, tebe sa chce spať. Urobím ti rán, za to si môžeš sám. Mierim toto na teba, ako mamka vravela. Len si nezlom koleno, ty vyjebané oreo. Hovorí, že nemáš love, aj keď tatko robí v kóde. Sexy mamka zase v móde, vyfajčí aj celej škole. Ne, že sa tu rozplačeš, lebo ako dopadneš. Mamke ti už končím, takto sa ti pomstím. Len aby si nezabudol, kto ti to tu nadobudol. Tu skurvenú príležitosť, lebo nemám trpezlivosť. Tak mi prepáč za tú dojebanú neúprimnosť.